Takže čaute ľudia, tu je STV, dneska je tam u ďalšieho videa, kde som tu spoločne s Výroxom, čau. Dobrý deň, pane. Že ľudia, zanechajte tu like, odber, koment, či by ste chceli takéto videá častejšie. Presne, Minecrafte. to by sme zomreli, že do 3 dní. To je práve, že smola. Hej, jasné, aby sme zomreli. No, každopádne, našou proste úlohou je postaviť si v tomto dieli nejaký dom. Na nejakom dobrom... Tak to mieste. Hej. Presne tak. Ja zatiaľ budem žiť a ty zatiaľ mám ti prichystané nejaké veci na dom, alebo čo ideme teraz robiť? No ja by som akože preskúmoval troška ten svet. Naťažíš mi nejaké kamene, prosím, aspoň. No, neviem. Uvidím. Prečo? No uvidím. No dobre, naťažím ti kamene. Alebo ak chceš, môžem ti potom dať pickaxe. No ja potrebujem všetky veci, lebo ja tu teraz zabíjam kameňsko, tu je prasiat. To je milión prasiat. Si jak ďaleko? Neviem, či to je džungla, ale... Som sa už znamená kraftiť krafťák. Ďalšiu sekeru. Tu teraz sažíš drevo iba? Kameň. Vykraftím si teraz veci, ne? Sekeru na kameň, hej? Ale ja som si skoro vykraftil kamennú sekeru, lebo ja už mám všetky veci. Kamo, vysvetlíš mi, prečo tu je medzi bielými ovcami hneda? Neviem. No, samozrejme. Pec. Mám. Potom dám dolož to drevo. Či ten... Drevené, to si tu nechám. A ešte meč. Potom tam dolož to meso, dobre, potom. Som v tej jaskyni, ako keby. Ok. Čiže aké shadery sú také pekné. Nikdy by som nepovedal. Keďže prvýkrát hľadám so shaderami. Toto je voda? Hej. Vykačkám ešte nejaké to uhlie. Zatiaľ vyťaž, na tu máš, ja ti tam hodím. Máš tam hodené. Chcem zatiaľ popozerať, že... Čo tu je, lebo... Vidím. Natážim ešte nejaké kamene, hej, lebo ty bude asi veľa. Hej. No aj doma také. Koľko tak? 23? Stačí stáka zatiaľ. Nepotrebujem moc veľa toho. Dobre, ja idem vyťažiť nejaké tie dyne, lebo... Zatiaľ tam budeme mať tú jaskyňu, zatiaľ budeme bývať v tej jaskyni, asi to tak vyzerá. Tak ja tam urobím nejakú... Ovcu potom nezabíja, hej? Som slúbil, že keď mi dajú like, tak ho nezabijem. Dáte like, aby som túto ovcu nezabil, lebo má malé. Zatiaľ taký základný by som urobil. Samozrejme píšte do komentárov, že či takéto sériu chcete pozerať, lebo asi bude teraz častejšie. Vlastne, že bude takáto séria Minecraft, lebo Minecraft sme netočili ešte spolu a Robloxu už bol celkom dosť. Takže zatiaľ teraz máme Minecraft. No a... ideme... Kde by si chcel postaviť ten dom? Ja by som ho dal niekde tak pri vode. Keď mám šery, tak vypadá peknejšie. No ja by som to dal sem, tuto čo je tá džungľa, čo je začiatok tej džungle a tu je zároveň aj ten les. No môže, ale tak aby to bolo na tomto ostrove, ale potom by sme si tam spravili nejaké mostíky maličké a také. No ale mám asi miesto nejaké. Uvidíme. No nič, berem. Dobre, mám miesto. Joj! Ja to ukážem ešte ten kobol, lebo si myslím, že nám... Kobol? No. 55 nebude stačiť. No, uvidíme. Akože ja ho nebudem zasa moc tak... Ja ho nechcem zasa moc tak pekne stavať, lebo to taký začiatočnícky taký... Máme postele. Hej, čo máme postele. Nechceme prežiť jednu noc? Čo tu je nejaká jaskyňa? Môžeme v ďalšom dieli.
Áno, nevadí. Ja skúšam jedlo do toho. OK. Alebo... Taký 5 korunový most zvyša. No a? Ja som vykraftil motiku. Jaj. Namiesto čoho? Namiesto sekery. Najhoršie tie motiky. Dobre, to je jedno. Jaj, bože môj. Čo ja vôbec nemám. Pochybujem, že ty máš. Či máš? Mám 3. Dobre, ja pôjdem do tej jaskyne, čo sme tam boli, idem tam naťažiť nejaké kamene, tam čo si ťažil, alebo pôjdem sem. Alebo tu bola tu nejaká jaskyňa? Nie, tu je kameň. To by som to začal. Tak, lapis. No to nemôžem vyťažiť. Či môžem? Môžem, dobre. Som nevedel. Niekdy by som nepovedal, že takto lapis bude jeden blok od povrchu. Najbližší bol môj lapis od 14 blokov pod zemou. Nejak tak to bolo. Hej? Ale teraz už je to len jeden blok. Už máme rekord. A Ty robíš ten raz ten most však. Hej. No, ale som zvedavý, dúfam, že to Dúfam, nebude... že mi vyjdú bloky, prosím. No ja dúfam, že nám nedajú veľa lajkov, odberov a hlavne komentárov. Ohľadom toho, že nemôžeme spať. Ale ľudia, vy to dáte. No ale to nemôžu. Keď chceš prežiť v hardcore, tak proste nemôžeš moc riskovať. A keď nám dajú veľa lajkov, tak my sme sľúbili, že nebudeme spať. No a to je najhoršie. Takže dovtedy musíme zabojovať a štíty. Keď nedáme štíty, tak nedáme nič.
kosti tie najdôležitejšia vec momentálne asi. To je strašne dobré. Vieš, tá Minecraftová hudbička sa na tom moste... Ja to sa Minecraftovú hudbu a nemám púcom, lebo to mám tak vytáča. To je poďme vyspať. Nejaký skeletóni by som... No poď ale. Mhm. Čakaj, tu dám nejaké Ať. osvetlenie. Nie, to je blbé. Na... jedno. Alebo takto. Poď. A to tu takto. Tak, Čo ti dáva? ďalší deň. Toto je tretí alebo štvrtý, už ja neviem. Tretí sa mi zdá. Keď nie, tak nám zopravte v komentároch. No, presne. Tak. Teraz robím tú najdôležitejšiu vec. No, musím zistiť, že koľko... Čo ma teraz napadlo? No. Ten veľký most môžeme pripojiť aj ku tej farme. No. Ale hej, to bude tiež dobré. Pozberáme tie saplingy a dáme tu naspäť. Lebo No. to všetko vykasol. Ja by som aj niekedy spravil, že celú dobu budeme ťažiť iba orečka. To by som možno... No, neviem, uvidíme. Orečka, to možno keď budeme mať lepšie veci. Ale... Uvidíme. Proste. No. Proste... Koľko tu dáte lajkov, koľko tu dáte odberov, koľko komentárov. To proste záleží na vás iba. Prečo tak? Tak. Dobre, ja už teda niečo tu robím. Asi už dokončujem strechu. Teda dúfam. Povedz, kedy bude kámo ten most. Vyzerá dobre. Taká, tam má to ťahne v tom. To som skoro neurobil. Tak. To čo bolo? Čo? No ja idem opakovať. Takže 3, ale odkiaľ? 1, 2, 3, takže 3 a 3, dobre. Tak, 1, teraz by som to... 2, 3, takže 3, 1 hore, 2 čas. Čo teraz robíš? Stále most? Hej. Pomieram. Ty už si tam dal sliepky? Paráda. Hej. Potom keby sme mali aj nejaké to... Té irony, tak by bolo dobré potom urobiť bucket a potom by sme mohli zajť do netheru. Vieš? Ako hej, no ale... Lebo tam je to lavové jazero, treba ho využiť, keďže je pri nás. To bude najlepšia vec. Mne to fakt nevystačí o 10 blokov. Tam to vystačilo hneď presne. No uvidím, toto ešte doťažím. Musíš povedať, že ten veľký most, ako to drevo, čo je tam na spodku, je práve pekné. No. Tak. Toto ešte prepojím. No ale ja si myslím, že dom už máme skoro hotový.
Takže prvý diel je u konca, no. Takže ďakujeme, že ste sa dívali na toto video. Dajte tu Samozrejme. like, odber a ďalšie videá budú epické a epické. Presne. Že Keďže budeme, ak dáte teda nejaké tie komentáre, dajme tomu, že dohodneme sa, že tak možno 4 alebo, dobre, dajme tomu, že 4 komentáre o tom, že napríklad 10 dní nespať. Vieš? Alebo napríklad, že musíme proste nespať. Napríklad musíme byť, ja neviem, v cave alebo niekde, ale proste 10 dní nespať. Tak a potom vlastne to splníme. Alebo Takže nám dajte píšte, like, čo odber, máme koment robiť. a ďakujem, že ste u tohoto videa boli a čus!